OK, tak sme tu. Čaute. Môžeme to nazvať podcast, alebo len random video s názvom Q&A. Som tu s Mariom. Čaute, zdravím všetkých stanových YouTube subscriberov, takže kto ste nedali subscribe, tak ho tam okamžite hoďte. Ďakujem. A priznám sa, že sme nenatáčali dlho. Dosť dlho, no nevedeli sme sa vychytať časovo. Ty si toho mal dosť, ja som toho mal dosť. Všetci mali toho dosť. Aj chalani a takto. Každopádne dnes sme tu takto. A na budúce mám pre vás prichystanú jednu skvelú vec, podcastovú, skvelú osobu. Takže myslím si, že všetky báby a bikiny sa môžu tešiť. Ináč ešte by sme ale mohli dodať, že gratulujeme MJ-ovi k druhému miestu. Yes, Brutál, yes. Dubai Pro, takže wow. Jo, akurát mi písal dneska, že keď sa mu zadarí na súťaži, tak sa hneď niečo musí posrať, takže som mu pozrel. Hej, videl som. Dával to aj na story, tak som mu vral, že to je životná rovnováha, že my muži si musíme niečo vydržať, udržať si svoj stred, nás nesmie len tak niečo rozhodiť, takže gratulujem, ty vole, extrémny úspech. Takže tak, dobre. Myslím, že môžeme začať. Máme pár otázok. Dal som to na Instagram, nejaké otázky tam padli. Dlho sme nenatáčali, tak sa musím trošku rozhovoriť a rozbehnúť, pretože cítim to na sebe, že som taký. Ale myslím si, že to zvládneme. Mám tie otázky v telefóne. Sú také, myslím si, že by som ich mohol rozdeliť, pretože mám tu veci na doping, veľmi málo na jedlo. Myslím si, že je tam za tú krátku dobu, čo som tam dal dneska tie otázky odpovede, tak je tam iba jedna taká kvalitná otázka, jedna taká normálna. Vzťahy, jo, tam je toho proste ako tiež dosť. Takže by sme to mohli ako striedať, že jedno, druhé, jedno, jasné, druhé. Hej, môžeme prechádzať, nech to je zaujímavejšie. Jo. No a viacej otázok na vzťahy, ako na veci ohľadom tréningu a jedla. Jo, a neviem prečo, akože asi aj viem prečo. Zo mňa furt vravia ľudia, že niečo také vyžaruje, že nemajú problém sa ma pýtať takéto veci. A mám pocit, že v poslednej dobe fakt nejakých 70% ľudí chodí za mnou práve skrz to. Alebo keď mám klientov, tak riešime práve tieto veci. A tá príprava a ten prep sú naozaj druhotná vec. A presne preto sa tým ľuďom darí a všetko funguje, lebo to súkromie majú ako keby v poriadku. Jo. Takže tak. Tak poďme na to. No, ale sú tam ostré otázky. Tak tie daj tak, že v hodnejšej dobe. Najprv začni takými tými proste jednoduchšími, nech sa rozkecáš a potom postupne prechádza na tie hlbšie asi za mňa. No ako hlbšie... Ja teda neviem, ja som tie otázky nevidel. Si prečítaj tieto prvé 3 a neviem, či to chceme ako keby takto... Fúha. No, ako na rovinu, vieš. Ale tak akože prečo nie? Takto som si to rozdielil, vieš, že by som nemusel skákať. Akože myslím si, že niektoré sú fakt, že dobre položené, zaujímavé. Pozri, ja ich položím a normálne proste... Hej. Dobre. Ak budeme chcieť hovoriť, tak povieme. Neviem teda, akým štýlom to spravíme, že či teda budeme akože obidva dáme nejakú svoju odpoveď na to, alebo... Keď sa budeš cítiť, môžeš kľudne sa OK, dobre, tak začneš vždy ty a potom ja. Lebo ľudia sa pýtali primárne na mňa, lebo takto, ale skrz ten doping a takto... Hej, rozumiem. Že by sme to mohli ako keby spoločne. OK, tak poďme na to. Dobre, takže... Doping, začneme dopingom, jo? Začnem to takou najľahšou otázkou. Zmenil si niečo v tréningu a v režime, keď si off od látok? Moja odpoveď je to, že makám stále, jedlo držím najlepšie ako viem, stále máme mierne sme zvýšili sachar, ale naozaj časom, možno po nejakom mesiaci po súťaži sme tam trošku niečo dali, ale myslím, že sacharidy hore, ale skončili sme na 250-260 gramov sacharu na deň, tukov mám stále 60 a bielkoviny držíme stabilne vysoko na 400 gramov
a strašne mi to sedí a vyhovuje. Jo. A ja ináč by som ti len do toho skočil, než to budeš rozvíjať ďalej, že ja neviem, že ty by si niekedy za mňa vyzeral takto dobre mimo sezónu, keď si tam mal niečo napríklad, že hodené viacej, než vyzeráš teraz. Akože jasné, vidno, že ten svalový objem je trochu menší, že proste, ale to je tým, že tie svaly majú tendenciu držať menej glykogénu, lebo celkovo už len zvýšená dávka testosterónu ti robí to, že držíš viacej glykogénu. No, ale podľa mňa... Skrz androgény, ako keby tam, keď tam tie nesú, tak ja strátim hneď ten 3D look z tých ramien. Áno, ale stále proste máš málo tuku, máš relatívne dosť svalov, vyzerá to dobre. Jasné, ty chodíš naobliekaný vo veľkých veciach, ale podľa mňa akože stále keby sa oblečeš do tielka alebo tak by si každý vo fitku povedal, že wow, tak by som chcel vyzerať. Že proste stále to vyzerá fakt, že solidne. Jo, tak to som ale že riadne. Podľa mňa takto si nevyzeral dobre mimo sezónu, aj keď si bol že naložený dosť. Za mňa. Len tebe sa to zdá skrz ten glykogén, že proste sa ti zdá, že si stále plochý, máš slabšiu pumpu. To máme, vieš, proste všetci to je proste ten tvoj pohľad, vieš. Ale jo. tak sa vnímam aj ja, ale z pohľadu tretej osoby, keď to mám ja proste subjektívne zhodnotiť otvorene, tak to vidím takto. Jo. A vieš, že ja poviem vždy pravdu. Keď vyzeráš na chuja, tak ti to poviem hneď. Hádo, že som to nepočul ešte. Tak no, klamar, alebo fakt, vieš čo, tak začali sme robiť, keď si mal, že čo, 4 týždne do súťaže, vieš? No, do Evels, no, to bol mesiac. Tam sme začali robiť, potom si vyzeral stále dobre a ja si ťa pamätám takého voľakého proste natiahnutého len z tých dávnejších časov, vieš. Že za toto obdobie som ťa tak nikdy nevidel, takže som nemal dôvod ti to povedať. Ale keby s tebou robím, že v tých časoch, tak poviem, že kokos, že čo si tak odišiel rýchlo, vieš, po tej súťaži, čo sa stalo? Tak už sa ťa pýtam. Ale teraz to tak nebolo, takže som nemal dôvod ti povedať, že vyzeráš na chuj. Hlavný úraz, ako to jedlo, vieš, lebo proste... Bál si sa jesť, že vždy kvázi, alebo si to preháňal, alebo... Tam aj jedno, aj druhé, vieš, to proste bolo ešte o tom, že tam som v tých dobách som ešte nebol tak vnútorne vysporiadaný človek. A muž, vieš, preto som vo svojom súkromí dosť často riešil nejaké veci a dosť často som vtedy potreboval sa uvoľniť a takto, tak som sa najedol, vieš, dal som si niečo. A bol problém ako keby držať stabilný režim, pretože keď tie veci v sebe nemáš, tak jednoducho u mňa to ide extrémne rýchlo do tuku. Hej. Ale my sme sa aj dohodli ja som ti vravel, vieš, že nechcem ísť objem ani nič, chcem ísť stabilný režim, pokiaľ sa budú látky dávať preč a budeme tú jednu základnú látku ako keby vyklesávať. Áno, tak chcem veľmi pomaly, absolútne stabilný režim skrz tréning, skrz jedlo, aby som presne vedel, ako to telo pracuje. Vieš. Takže, ale na to, aby som aj fungoval normálne, tak sme tam zvýšili občas 30 gramov sachrov, vieš, s kým sme sa nedostali na tých 260. A takto stabilne ako keby fungujem furt a občas raz za 2 týždne v sobotu si niečo dám, vieš. Jo, ale ako myslím si, že pod kontrolou. Každopádne musím povedať, že čím nižšiu ako keby tú hladinu mám, tak cítim na sebe, že ako keby meknem, že som mekší a že sa ako vraciam sa proste niekde späť, hej, ako keby to je ako ten vizuálny efekt proste je tam, vidieť to, ale vyslovene za týchto podmienok, v ktorých som, nachádzal som sa takto v tejto fáze už niekoľkokrát a nevyzeral som nikdy takto. Ani som sa nikdy takto necítil, vieš. Takže tak dobre myslím. Takže ako není tam strach ako keby z toho... To je hlavné, nemať strach ísť proste off, no. Presne tak, akože... Lebo čím dlhšie ideš, tak tým väčší ten strach je a treba proste sem tam si spomenúť, že jaké to je nebyť Superman na chvíľu, aby si potom bol pri zemi, vieš, hlavou. Jo, lebo tak človek si zvykne, vieš, proste raz zažiješ extrémne pumpy, raz zažiješ proste tú nadľudskosť a to, že zistíš, že aha, tá svalová pumpa sú dve rozdielne veci, ako keby, keď si natý a keď si proste podporený. Takže ťažko sa ti z toho odchádza, vieš, akože aj vy všetci dobre viete, ktorí ste ako keby v tom, že jednoducho, keď prejdeš na tú druhú stranu a zistíš proste, že tie tréningy proste vyzerajú úplne ináč skrz ten pocit, tak ťažko sa ti z toho odchádza. A keď už z toho odchádzaš, tie látky dávaš preč, tak proste potrebuješ byť psychicky naozaj silný
a prijať, že sa vrácaš do normálu a nie, že si horší a slabší. Jo, takže ako treba byť pokojný, v pohode a jednoducho to prijať. Jo, nie si ani horší, ani lepší, ani nič, proste vrácaš sa do normálneho stavu. Jo. A dnes je extrémne skreslený pohľad na mužskosť a tú maskulinitu, jak má muž ako vyzerať, pretože kde už všade vidím samého vikinga a kadečo a pritom 100% týchto ľudí proste je naložených na chémii a tí mladí chlapci to proste nevidia a chcú tak vyzerať a cítia sa potom jak menej cenní a proste majú svoje traumy, nevedia sa prijať, vieš, furt sú nešťastní a takto, kdežto jak naturáli, viete mať proste postavy, vieš mať postavu jak Boh, keď chceš, naozaj sa to dá, jo, takže tak. Kámo, ale to je prvá otázka, už keď sa riadne doma. Hej. No. Ale ináč akože ty si ináč niekedy súťažil, že úplne naturálne? Jasné. Prvé roky som išiel čisto naturálne, no. Akože tiež to podľa mňa vyzeralo dobre, nie? Akože ja tiež, keď sa spätne zamyslím, že bolo to také, hej, síce keď sa obliekol do trička, tak si zmizol, keby si necvičil nikdy, ale za to keď sa vyzliekol, tak bolo to akože dosť obdivuhodné. Ja ti poviem takto, ja som súťažil od roku 2014 a až do roku 2021 tuším, som všetko vyhral. Minimálne som mal pamätám, že furt som mal medailu proste, že som nikdy neskončil 3., 4. a takto. A to ma tak asi aj držalo, jo, a pri tom športe. Každopádne prvýkrát 4. miesto vo svojom živote som mal na Mr. Universe, kde som mal s tým 3. rovnako body. To si pamätám, no. No a potom, vieš, príde mi to jak v MMA, že proste zrazu zistíš, že máš sklenenú bradu, tak pár zápasov prehráš potom. Hej. Čo sa stalo, lebo skončil som 4. aj druhýkrát a takto, ale zase potom som sa vrátil proste na tú takú úspešnejšiu ako vlnu. No a to ma tak držalo, jo, že som proste ja som od roku 2019 ako keby už niečo mal v sebe. V roku 2019 to začalo. Takže ako dovtedy som išiel proste ako čisto. Vieš, keď som mal 17 rokov, tak ja som už vtedy vedel, že OK, pôjdem na pódium. Tak ja som už vtedy začal makať a zhruba 2 roky na to proste som išiel súťažiť. Tak jak ja v 17, no. Jo, takže takto, no. Takže k tejto otázke, čo sa zmenilo? Ešte k tomu tréningu napríklad, začal som pracovať so svojím telom tak, že trénujem tak, aby to moja regeneračná kapacita proste zvládla. To znamená, že nesmiem ísť tak, jak som išiel v príprave, pretože moje telo to momentálne neuregeneruje a vedel by som všetko pokaziť. Práve tréningom, aj hormonálny balans, aj imunitu, všetko. Hej, je tam ľahké sa pretrénovať, akože čo si budeme. Takže ako vieš dobre, ak sme spolu cvičili v Bratislave, tak som ťa spomaloval, kámo, stačí, tu nám musíme trošku korigovať, pretože už je to pre mňa moc. Ja by som to zvládol, vieš, ale... Ja viem. Ale... Ono ten nervový systém je stále trochu adaptovaný na to, že si cvičil proste úplne proste do zlyhania totálne. A ten nervový systém je na to navyknutý, ale proste tie svaly už nestíhajú to regenerovať. A potom tam nastáva taká tá vec, že si pripadáš horšie, lebo proste cvičíš mäkšie, ale áno. Mal by si to tak spraviť. Každopádne aj v tejto fáze mám stále dobrú pumpu počas tréningu. Stále ako cítim svaly fajn a viem počas tréningu vyzerať kľudne aj 2x, 3x väčší, než reálne som, takže ako... Je tam dosť toho jedla, no. Presne tak. Áno. V podstate, ako pozri, v objemovke som mal nad 5000, 5,5 alebo tak, to pamätám. A momentálne som ľahko nad 3000, okolo 3200 kalórií, s tým, že občas ten víkend proste si niečo dám. Hej. Cajk, proste pohoda, no. Ako, jasne, vidím, že z týždňa na týždeň, že asi sa tá forma zhoršuje proste, jo. Zhoršuje, vráca sa do normálu. To znamená, že istý pomer tuku tam musí mať, aby som bol zdravý, aby som bol v pohode, jo. A aby som vytvoril tomu telu podmienky na to, aby bolo v poriadku. Vieš, k tomu patrí aj nejaké percento podkožného tuku, vieš. Takže sa to vrácia tam a geneticky viem, že mám po mamke a ockovi v podstate to ukladanie tuku naozaj proste brucho a boky. Kdežto viem byť ako keby taký skinny fat, že proste mám naozaj chudé ruky, chudé nohy, jo, a proste bežne v príprave to bolo tak, že ja som mal žily na bruchu, ale furt som mal proste špek dole, ktorý si takto chytil.
a hore so mnou žili, vieš, to sú ako šialené veci proste, vieš, čím sme akože museli bojovať, takže takto. Dobre, druhá otázka. Prejdeme asi na vzťahy. Jo, budeme to asi striedať. OK. Mám tu otázku, že aký máš jazyk lásky? To odpovedaj prvý ty, máš prvý ty odpovedať. Haló, že sa to niekto takto opýtal, že je to fajn, že asi sa nerozumiem tej otázky úplne, keď mám právo povedať. To je úplne normálne, vieš, akože tak sa s tým zoznámiš teraz možno. 5 jazykov lásky, čo to znamená? Každý ten jazyk lásky sa prejavuje určitým ako keby spôsobom, vieš, to znamená, že asi to nechcem rozvíjať, lebo zase by sme o tom kecali pol hodinu, ale poviem čisto, ako to mám ja. Páči sa mi tá otázka, lebo to neviem, svedčí o tom, že ľudia, ktorí ma sledujú, že si prechádzajú nejakým seberozvojom, takže ako som rád. Z každého jazyka lásky ako keby niečo v sebe máš. Ale sú jeden až dva dominantné, ktoré máš a cez ktoré prejavuješ ako keby tú svoju lásku voči partnerovi. A u mňa sú dva, ktoré vyčnevajú extrémnym spôsobom, a to je dotyk, fyzicky, a prekvapenie, vieš, že potešíš toho druhého proste maličkosťou. Jo. Tak to dávam a tak to rád aj príjmam. A viem, že skrz môj život sa to menilo. Raz naozaj som mal dominantný ten fyzický kontakt a potom tie maličkosti, potom sa to otočilo, vieš, ale podľa mňa strašne záleží od partnera, ktorý máš, lebo on to môže mať ináč, vieš, tak snaží sa spoznávať toho človeka a ak chceš spoznať toho druhého človeka, najprv musíš spoznať sám seba a v podstate funguješ v tom vzťahu, vieš. Vraví sa, že ten vzťah je najväčšia duchovná škola, čo je pravda. To znamená, že u mňa je to takto a keď sa nevyznáš v tejto veci, napríklad ty, vieš, ale skrz toho, jak ja ťa poznám, jak ty prejavuješ akože lásku, hodzaj nevieš, ale ja to viem presne, kámo. Čo si vypočujem teda? Tak to je, tak my si rozumieme, pretože to máš takisto, jak ja. Len u teba je dominant a to potešenie toho druhého človeka. To je skrz to, že ty veľmi rád kamo dáš tomu druhému, že mu pomôžeš, vieš, a jednoducho urobíš. Ja si na tebe strašne všímam, že ty, keď ťa o niečo poprosím, tak ty vôbec nič na to nepovieš, ty len proste sa mi potom o chvíľu ozve, že si to zariadil toto, alebo proste vieš, že proste, že... Tak lebo radšej, než by som to obkecoval, to rovno spravím, vieš. No a to je presne a ušetrím si veľa času a... Koľkokrát si prišiel a donesieš toto a potešíš toho druhého, vieš, že vidno, že máš z toho ty radosť, že to je to, že ty sa tešíš z toho, že niekomu druhému spôsobíš radosť. Môže byť, asi súhlasím s tebou, no. Takže ja to vnímam môže na tebe proste takto. Takže veľmi pekná otázka a som za ňu úplne rád. Fajne. Yes. Som sa naučil niečo nové, som teda nevedel o týchto jazykoch. To ešte pokecáme. Že niečo také existuje. Ešte máme pred sebou dlhý večer, takže dneska ešte pokecáme. OK, dáme stravu. Mám tu otázku, že pestrá strava v príprave, tvoje myšlienky ohľadne toho. Pestrá strava v príprave, čo to znamená? Znamená to, že či si v objeme, či si proste v nejakej skvalitňovacej fáze, či si naozaj tesne pred súťažou. To jedlo by malo byť pestré. Ale nemusíš sa proste zameriavať na to, aby si každý deň jedol niečo úplne iné. Ne. Tvoje telo si nejakým spôsobom vytvára enzymy, vieš, ono sa adaptuje, prispôsobuje, vieš, na každú potravinu. Ja tiež mám potraviny, po ktorých mi je úplne skvel, vieš. Ale
a tie využívam v príprave, pretože my sme to už potom tak, ty si mi veril proste v tomto. Hej. Už keď mi povieš to a to, ale ja si tam viem zapasovať to svoje. Jasné, hej. To je normálne, vieš, tak to fungujú profíci proste, vieš. Áno. To nikto ti nerieši, že musíš jesť takýto jedálniček a to. Presne tak. A je to chujovina, akože za mňa. Zober si, že pestrosť neznamená jesť každý deň niečo iné. Pestrosť znamená jesť každý deň to isté, ale aby to jedlo, tých 5-6 porcií, fasting, ty vole, prerušovaný post, to je jedno, aby to jedlo, ktoré zješ, obsahovalo všetko, čo potrebuješ. Hotovo. Nelen aby si splnil makra, živiny, jo, makroživiny, ale aby si splnil aj živiny, jo, aby si vyživil to telo. Decid, to je všetko proste. Súhlasím. Takže tvoj jedálniček môže vyzerať každý deň úplne rovnako. Súhlasím maximálne, akože povedal si to úplne za mňa top a jedine proste ja robím však s veľa autoimunitnými ľuďmi a tam ešte aj vládnymi ľuďmi, tam je to iné, ale tak to je proste iná kategória, IP protokol, vieš, ale pre 99% ľudí, čo sú zdraví, vieš, tak proste samozrejme. Najlepšia pestrosť. Jasné. Vieš, a to telo je v poriadku. To telo je v poriadku proste, vieš. A keď potrebuješ meniť chute, no tak si nedaj kuřecí, ty vole, daj si hoviezi, vieš. OK. Keď proste ťa prejde chuť tohto proteínu, tak neviem, si zmeň príchuť. Vieš, a hraj sa s tým kľudne takto, proste zmen si tú zeleninu, OK. Vieš, ale proste nemusíš jeden deň jesť krevety, druhý deň, ty vole, mäso, tretí deň neješ vôbec mäso. Vieš, proste ako... By si aj tak 4 hodiny nakupoval. No, varil, takisto. 4 hodiny na jeden deň. Takže tak. Dobre, takže to sú také moje... Dobre si to zhrnul, akože super. Dobre, doping. Asi ideme do bikiny. Potom prejdeme ku mne asi. Ako by mala trénovať bikina na chemii? Jak sme mali otázku o tých jazykov lásky a páčila sa mi tá otázka, tak tam mi trošku dvíha tlak teraz, pretože mám pocit, že snať fakt je veľmi málo bikin, ktoré proste keď sa pozrie na nich, na Instagrame, tak proste trénujú ako keby dobre. Je veľa bikin, ktoré trénujú proste skrz svoje komplexy a traumy extrémne tvrdo a robia zo seba bodiny. Alebo wellnessky. Skôr bodiny proste. Skrz tú chemiu, prvá vec, a skrz absolútne neprimeraný tréning, ktoré im kazí tvary. Tie báby hrubnú, stehná, zádok, brucho, celý kor proste. Jak bikina, ktorá potrebuje nabrať hmotu, musíš v prvom rade v obemovke analyzovať to, či pri tých ťažkých cvíkoch, komplexných, jak sú drepy, mŕtve ťahy, dosedy. Som ináč nikdy nepochopil, že na čo sú dobré tie dosedy so 140 kg a toto. Keď máš na silový rozvoj, vieš, ale to používajú tak dobre, ale trojbojári. No však, ale keď chceš súťažiť, akože v bikini fitness myslím. Samozrejme, pri powerliftingu sa nebavíme, ale... Kokos, dobre, ty si povedal nadávku, ja som nepovedal ani jednu, super. No, vravím, že sa to proste to skáče. Hlúposť totálna, pretože v ten moment zapájaš všetky reťazce. To znamená, že ti hrubne pás, ty extrémne posunieš kor, jo? Presol si crossfitačku. Jo? Však to vidíš, ten široký pás. K tomu smeruje, vieš. To znamená, že proste tieto veci sú absolútne špatne. A druhá stránka veci je tá, že tá bikina, a nelen bikina, ty vole, vieš, ale tu vidíš z každej strany absolútne prehrotený tréning. Absolútne. Že tým babám, tie baby, aby sa posunuli vpred, reálne potrebujú cvičiť efektívne, to znamená, že nie priveľa, nie dlho, nie extrémne bomby, jo? Proste stratíš tvary a neskôr budeš proste uvažovať o tom, či zmeníš kategóriu, alebo proste či vôbec budeš ešte súťažiť, pretože stratíš tvary. To je najčastejší problém
jo. A možno zmeníš aj pohlavie na konci. no dneska je to, jo, a môžeš ísť potom boxovať na olympiádu. Nemyslel som to týmto štýlom, myslel som zo ženy na muža. Ale opačne. Samozrejme. Ale toto je v podstate najväčší problém, jo. Takže koľkokrát stačí v podstate, vieš, dať tej babe efektívny tréning, zamerať sa presne na to, ako ona vyzerá a vyskladať to tak, že ona zrazu zistí, že potrebuje jednu pracovnú sériu. Max k tej sérii dať naozaj proste jednu intenzifikačnú techniku. A to už v ktorej fáze si, tak takú intenzifikačnú techniku je vhodné použiť. Jo? To znamená, že ak máš ten silový, si v nejakej objemovej príprave, potrebuješ lepiť to mäso, si podporená chemicky, jo? Tak v podstate ideálne vtlačať do tých tréningov rest pauzy, klastre, jo? Kde v podstate ako... Ja som obaby zástanca keby vyššej intenzity s menšími prestávkami, bo oni o mnoho rýchlejšie sú pripravené na tú sériu. Aj keď dajú totálne sériu do zlyhania, tak to býva v pohode. No áno. Ja som v podstate, vieš, ide o to, že zober si, že máš bikinu, ktorá má absolútne slabiny. Že nevie pribrať na zadku, vieš, alebo má extrémne slabé ramena, vieš. A reálne proste v NPC ti to rozhodca vytkne. Potrebuješ nabrať tam a tam, vieš. A tá žena napríklad, že má veľký nepomer, jo, tak či naozaj toto bude fungovať. Pretože ty môžeš zvyšok tela cvičiť nejako, ale na tie dané svalové partie sa musí zamerať proste trošku inač. Zapájať ich inak. Aj kulturisti, proste profici, istý čas proste, kým sa dostali tam, kde sú, cvičili inak. Jo, aby nabrali tú hmotu. Kdežto teraz aj Walker proste, vieš, extrémne... Hej, ide do kontrakcií, cvičí proste s pomalými negatívkami, jasné, hej. Ale ako keby istú časť prípravy fázy v jeho živote, ako netrénoval tak, jasné. Kým nabral hrubú hmotu. A u bikín, u dievčat je to špecifickejšie, pretože ty musíš sa na dané svalé partie zamerať tak, aby proste nabrala tam, kde má a aby jej nezrubol pás. Jasné. Vieš, aby proste nestratila tvary. Jo? A to ja vidím dnes, že to je proste, že tá bikina, vieš, že proste, že ja potrebujem ísť extrémne bomby a ide. Podľa mňa to robia tieto TikToky a tieto chujoviny novodobé. Aj to, vieš, ale aj tá žena môže byť v tom skrz svoje vnútro a to, kto je, že sa nemá rada a neviem co, tak si začne ubližovať tým, že má to v hlave usporiadané tak, že proste, že to, že idem tvrdo, že idem za zlyhanie a za proste, jo, a že mám 4 pracovné sety a ešte príde ku mne tréner, ešte ten ma zničí, lebo tiež je nevysporiadaný, vieš, tak si myslíš, že to je dobré, že nájdeš proste okolo seba skvelých ľudí, ktorí sú nadšení, ale ty nevieš, že oni proste idú blbým smerom, vieš, tiež. Jo, vrana k vrane sáda, tak sa to vraví. Hej. Preto ja som rád, že proste mám tých svojich ľudí a že dnes už sa mi ozývajú naozaj ľudia proste, ktorí cítim od prvého kontaktu, že sú iní. Ja to mám rovnako, takže tiež som mega šťastný za to. Ďakujem. Jo. Je to zaujímavé, ne? Je to skvelý pocit, akože. Jo. Však aj tak my sme sa stretli, vieš. Jasné. Takže takto. Jeden človek tu sedí tiež. Takýto známy, takže takto. Zodpovedali sme, ja ani neviem. No hej, bikina a tréning. Jo, ako... Na chemii. Jo, proste cvičte správne. Vzťahy. Koľko vážnych vzťahov si mal? Začni ty, kámo. Tak, koľko ja neviem. Čo je vážny vzťah? Definuj ten pojem. Dlhoročný vzťah, o ktorom si myslel, že to je on. Že deti, že svadba. Tak ani jeden asi. Ja, neviem, to je akože... som vôbec nečakal. No ja viem, no však proste každý sme na nejakej ceste, takže takto. Ale nie je nejak proste, že na silu, ale chápeš proste. Nevydal. Jo, ako ja rozumiem, vieš. Ono to všetko ako príde. Ty, vieš, každý chlap v živote musí proste prežiť isté fázy, ktoré ho formujú na takú úroveň, kde už dokáže, ak dokáže ísť do vzťahu dávať, ale nie brať, že má nejaké potreby, tak
že prídeš do vzťahu a proste cítiš, a to sú moje potreby a chcem, že by si splňala to a to a to a to, tak tá žena, kam odpudzuješ ju, totálne, celou svojou energiou a takto, pre ňu nie si chlap, jo, ty musíš byť natoľko, ty sa musíš mať natoľko rád, sám seba a nepotrebovať nič, kámo, pre svoje šťastie. Potrebuješ byť muž proste vo svojej takej tej mužskej energii, že naozaj tá žena proste bude cítiť, že má doma muža, vieš, že není otrok, že proste, že sama ti bude chcieť dať všetko proste, vieš. Vtedy sa naplňajú tie potreby tie potreby ako keby, vieš, patria tie jazyky lásky napríklad, vieš, moja potreba bola naozaj, nie že proste, aby mi povedala, že ma má rada a takto, ale naozaj, že ma proste obíme. Alebo že sa ma iba dotkne, vieš, alebo že dotyk. Pre mňa to je ako keby mi povedala, že ma má rada, vieš. Jo, že to nemusíš ako povedať. Jeden z jazykov lásky je naozaj slovo, vieš. Jo, niekto to potrebuje, alebo uistenie, vieš. Ale proste ja potrebujem úplne iné veci, vieš. Jo. Samozrejme aj niekedy počuť, lebo každý jazyk lásky máš v sebe, len proste naozaj je 1 až 2 ako absolútne dominantné. No a potrebuješ proste dojsť v živote do takej fázy, kedy naozaj proste už keď si v takej fáze, že už máš všetko sám pre seba, že si spokojný, tak vtedy to príde. Jo. A ja som mal v podstate, nepočítam pubertu, to nič, mal som nejaký tam 3-ročný vzťah a takto, ale mal som 3 vážne vzťahy. Jeden trval 5 rokov, jeden pol roka, hoc bol vážny a ten posledný, čo som mal. To boli moje vážne ako takto a myslím si, že v každom z týchto vzťahov som premýšľal tak, že už je to moja konečná zastávka. Ale... Jak si to stihol? No vidíš, a do toho som kámo držal diety. No proste, formoval som sa jak muž, vieš, musel som zvládnuť toho dosť. No. A hlavne ako posledné roky, vieš, boli ako keby aj najkrajšie, aj tie najhoršie v mojom živote. Najťažšie. Ale to je dnes, kámo, dnes som absolútne najlepším chlapom, aký som kedy bol, si myslím. Tak sa cítim, vieš. Cítim, že som pokojný, cítim sa, že mi konečne patrí svet, vieš, že už môžem byť pokojný, že už nemám proste si čo kompenzovať, vieš, a takisto to aj moje súťaženie, vieš, preto nemám problém ako keby dávať tie veci preč do seba, vieš, lebo ako mám sa rád. Mám sa rád, tým pádom prečo si mám ubližovať chémiou. Baby tiež nemajú sa rady, ale oni nevedia, že sa nemajú radi. Ak by to vedeli, nerobili by nič z toho, čo robia. To znamená, že sú schopné si ubližovať. A ak si neobližujú, majú v sebe nejaké traumy, bloky, ja neviem, ktoré sa prejavujú proste buď anorexiou, bulimiou, celkovo poruchami príjmu potravy alebo inými závislostiami, tak v podstate veľakrát to prejde len do súťaženia. Človek sa dostane z bulimie, z anorexie tým športom a ospevuje ten šport, ako mu pomohol, ale proste ten človek vôbec netuší, že ten blok sa iba preniesol do toho športu a ten šport ten problém prehlbuje. To znamená, že ona si už neobližuje tým, že neje, alebo že je veľa zvracia, alebo neviem proste, ale začne si ubližovať presne týmito vecami. Ubližuje si extrémnymi tréningami v tom športe, extrémnymi dietami, chémiou, inakšie by do seba nepichala mužské hormóny. Vieš, tá žena, ak by sa mala rada, ak by chcela byť ženou, tie ženy sa potom vedia sťažovať na svojich mužov, že nemajú dostatočne mužov pri sebe a pritom oni sú tak vo vnútri chlapmi proste, mužskú energiu, takým spôsobom si ju budujú, že ten chlap proste, no co, on nechce mať proste doma, vieš, chlapa v ženskom tele. Tam to nebude fungovať vôbec, vieš, to sú tie vzťahy. No? A môžeš vedieť, aké máš jazyky lásky a takto, pokiaľ tam není táto vyváženosť, to nebude nikdy fungovať proste. To
To sú brutálne veci, vieš, a toto ja riešim so svojimi klientmi. Veľakrát proste mi prídu na konzultáciu a neriešime absolútne makroživiny ani tréning, ale riešime proste tieto veci, pretože veľakrát sme poriešili toto a tá forma sa pohla, jo, pretože nebol zrazu stres, jo, alebo sme riešili ako zmeniť prácu proste, pretože tam bol zdroj všetkých proste depresí a úzkostlivých stavov a bol to extrémny spúšťač proste a pomaličky, vieš, sme riešili tieto veci a pokiaľ viem tomu človeku pomôcť takto, tak proste mu pomôžem, vieš. A ten človek nepotrebuje počuť zmeňme sachre a takto a poďme vlnovať alebo proste neviem čo, vieš. Ten človek začne držať režim, kamo, a skončí ešte horšie, jo. A potom príde domov, niečo mu neviede a zase poruchy prejavia sa aj poruchy príjmu potravy, začne si kompenzovať dopamínom z toho jedla proste všetky problémy, ktoré má v živote. Lebo to je najrýchlejší dopamín, ktorý môžeš proste získať dnes. Drogy, jedlo. A keď používaš jedlo jak drogy, máš problém. A keď používaš drogy jak jedlo, máš kurva problém. Jo. Takže tak. Moja odpoveď. Dobre si to povedal, akože by si mohol normálne robiť tieto veci profi, nejakého terapeuta. A to neviem, akože uvidíme, kam ma život zanesie, jo, ale v podstate. Ale dobre. No, uvidíme, však veľa vecí už robím dnes, proste, vieš, ako ľudia nevedia, ako pracujem. Vieš, online coaching, ale proste ako ja nerobím makro coaching, jo. Ja proste, tam máš všetko. Tam pre teba som človek, za ktorým môžeš prísť a povedať mu všetko, jo. A môžeme spolu riešiť všetko, jo. Mám pocit, že som človek, ktorý sa vie dotknúť toho druhého presne tam, kde ho to bolí. A či sa to týka ako fyzickej stránky, alebo tej duševnej. Ja tou komunikáciou, ako myslím si, že mám dar, že viem k tomu dojsť, jo, pár otázkami proste, alebo tým, že iba mu poviem, sa ho opýtam, jak sa cíti. Jo. A skrz tie jeho emócie a takto už viem ísť ďalej, jo, že sa mi odomýka, pretože viem sa opýtať ďalej a ďalej. Na základe tých jeho nezvládnutých emócií, vieš, to, jak sa správa, to je, že vidím, že sa mu chce plakať počas konzultačky. Jo, a úprimne ti poviem, že mojich posledných 10 konzultácií, čo som mal so ženami, tak 10 z nich plakal, vieš. Fú. No, to je halus proste. Dobre, poďme ďalej. Takže, chémia, jo, doping. Si off, úplne. Odpovedaj ty o sebe. Tak začínaš prvý. Ja som to vedel proste, že môžeme to nazvať, že hej. Tak už v podstate podľa mňa, keď to vyjde toto video, tak budeš skoro, no, nie, ešte. Skoro, už. No v podstate hej. Jo, tam v podstate už hej, no. Jo. Tak teraz je to však v podstate tá naturálna dávka, takže jo, akože som externe, jo. Som naturál proste v tej hladine, proste ako moje telo, ja potrebujem, aby si zvyklo na tú hladinu, jo, naturálnu. Jo, aby to nebol obrovský skok, šok, jo. Takže ja si myslím, že som si zvykol, že si zvykam pekne, že sa príjmam proste a fajn, že dneska počas tréningu sme natáčali nejaké videá pre sponzora a proste v pohode. Akože necítil som sa, že neviem, jak troska alebo niečo, proste cítil som sa fajn. Jo, aj bez trička a takto, že cítim sa byť zdravý, vieš, vo vnútri ako keby skrz to, takže konečne. Však som ti aj vravil minulé, že už sa teším, keď to bude, že už úplne čistý, že už sa teším na to, čo príde, vieš. No, ako ja nepálim mosty, ja nevravím, že proste súťažiť ešte nebudem, ale ja potrebujem byť takto teraz. Jo, žijem v prítomnom okamihu, tu a teraz, to znamená, že tu a teraz potrebujem byť OK, zdravý a chcem sa cítiť jak muž, proste plnohodnotný. Plodný, zdravý a OK. Aby niektorí si z toho nerobili nejaké toto, lebo väčšinou, keď niekto niečo takéto povie, tak si myslia, že neviem, hovoria, že odkúrený, neviem čo, nemáš žiadne zdravotné problémy, máš perfektné proste krvné výsledky, že je to proste čisto tvoja iniciatíva, lebo aby netvorili nejaké dojmy, vieš, alebo niekedy presne, keď niekomu odíde nejaký orgán, tak
majú tendenciu toto povedať a potom to ľudia riešia, takže nemáš žiadne zdravotné problémy, si na tom tip-top. To je zrkadlo toho, že to robia zle. Hej, ale taká je doba, vieš, tak preto to len hovorím. Tak. Takže ak s ním potrebujete pomoc, tak sa nám proste ozvíte, hotovo. Vieš, vieme sa porozprávať. Jo? Možno, že to nebudeš zvládať ľahko, skrz možno nejaké problémy v súkromí, ktoré máš, pretože tvoje telo, ak ten testiak nemá, ak tvoje telo nie je v poriadku, tak tvoje telo nezvláda emócie. Dobre. To znamená, že ak máš niečo ťažké v živote, tak to prežívaš oveľa ťažšie, než by si to reálne ako zvládol. Jo? Keby si mal telo OK. Jo? A vieme sa o tom pozhovárať, viem ti nastaviť hlavu, proste, aby si bol v poriadku. Hlavne si myslím, že mám ten dar predvídať, takže ti viem presne povedať, čo ťa čaká. Tak ja nie som off, lebo používam to vyslovene najviac pre budovanie kostnej denzity. Lebo tak ja mám osteopéniu v poslednom štádiu, čo už je v podstate osteoporóza, takže aby som si budoval kostné tkanivo. Yes. Že za mňa je to kvôli tomuto. Takže nezvažujem najbližšiu dobu. Uvidíme koľko. OK. Každopádne Mário sa dosť posunul a už cvičí aj jogu. Ináč, yoga je super. Yoga je super. Jo. Skvelá vec, doporučujem. OK. Tak. Aký typ žien sa ti páči? Vzťahy. Tak povedáš ty prvý. Ty. Veľmi obširná otázka. No. Páči sa mi typ ženy, ktorá je absolútne v ženskej energii. To znamená, že vyzerá jak žena, chová sa jak žena, pristupuje k sebe ako k žene. Stará sa o seba. Či už fyzicky alebo vnútorne. Ale nebudeš odo mňa počuť, že či je to blondína, bruneta, alebo neviem, absolútne ma to nezaujíma. Mám rád, keď sa žena o seba stará, keď cvičí, vyzerá, že cvičí, alebo tie povrchové známky, ako čo si povieš, vieš, proste ako zaujme ťa žena, ako prvé ťa zaujme žena skrz ten vizuál, pretože si ju všimneš svojimi očami, tie oči asi kvôli niečomu máš. Takže mám rád, keď sa žena o seba stará, ale sú pre mňa podstatné tieto veci, ktoré som povedal. Jo, chlap by mal potrebovať ženu, ktorá je schopná nejakého seberozvoja a posunu. Ženu, ktorá je si natoľko vedomá, že v tom vzťahu si bude budovať tú ženskú energiu, že jednoducho nechá mužovi veľa vecí na zodpovednosti a odbremení sa od všetkého, ale to už závisí zase od muža, či je toho schopný, takže malo by to byť o nejakom seberozvoji. A takto proste. Neviem, jak viac ti na to odpovedať, pretože by sme sa zase zamotali a proste ako trvalo by to, vieš. Pobavili sme sa o tom asi pol hodinu, alebo by som ti tu pol hodinu dával nejaký monológ. Vieš, proste takto, vieš, a ten fyzický vzhľad, ako keby takto naozaj proste, ak je mi bonusom vo vzťahu, tak som šťastný. A veľakrát, ty už sám dobre vieš, ak funguje manifestácia a tieto veci, tak veľakrát, ak pracuješ na sebe, aby si bol správny muž, vieš, tak ti príde presne tá správna žena proste. Hej. A bude mať všetko, čo potrebuješ. Nielen po tom vnútornej stránke, ale bude, poviem to tak neslušne, ale slušne naložená. Vieš, akože fyzicky, že sa ti bude proste chlapovi páčiť a proste a budeš ho chcieť. Hej. To je to. Vieš. Ja niečo jak ty, ale exotické typy väčšinou. Ale súhlasím s tebou. Doping. Koľko látok si šiel najviac? A teraz otázka, že či tam rátaš, že čisto anabolicko-androgénne, alebo proste aj,
neviem, patria tam peptidy, patrí tam otropika, tam patria metylenová modra, tam patrí. Aj peptidy a v podstate aj rustiak. Tak dobre, ten rastiak je ešte to, čo vyčnieva z tej skupiny, čo by som ešte bral. Ale tie ostatné látky, vieš, že keď máš niečo na ochranu šliach, väziu, vieš, alebo takéto, že tam počítaš aj to. A inhibitory, blokátory, vieš, to keď, dajme tomu, že ak toto nebudeme počítať, budeme počítať čisto napríklad deriváty testosterónu. Tak toto, bez inhibitorov, bez blokátorov, bez peptidov, ani rustiak tam nepočítame nič, ale vyslovene ako keby toto. Mám ja povedať, jo? No poď prvý. OK, ale tak to sú silné otázky. Ja viem, že toto bude strašne ľudí zaujímať a toto asi budem musieť dať do popisu videa. Základná vec. Testiak, jo? Zvyšné menovať nebudem. Štyri som išiel dlhšiu dobu a tesne pred súťažou, dajme tomu, že 4 týždne, tam pribudli 2 látky ďalšie. Ja 3. Olejové. Počítaj orálne k tomu. Ale to je jedno, vieš, ide o to, že či si to... Lebo ja počítam... Nie, mal som, že raz 3 olejové a ešte som mal raz, že 2 olejové, 1 tabletovú. Nikdy som nemal viacej. Ja sa spočítam aj to, keď v závere v cukrovačke proste som niečo použil na 2 dní. Ja som nepoužil nikdy. Ne? Pri mojom osobnom súťažení nie. Jo. No. Na sebe. Yes. Halus je, že teraz keď sme boli posledný krát na Pro Qualifier v Poľsku, tak sme tam išli ako najmenej. Nikdy som nešiel menej než teraz, takže good. A bola to najlepšia forma, vidíš. Jo. Jo, ako, áno, aj som sa cítil najlepšie a asi to takto aj, neviem, vyzeralo. Aj konečne som si to celé užil, vieš, aj celú tú prípravu, však si tam bolo všetko, vieš, takže takto. A na budúce si povieme, že aj aké látky. Keď tam bude 10 000 videní. Keď tam bude 15 000 videní, tak vám poviem aj aké drogy k tomu som bral ešte. Ne. Ne, tam povieme už aj, že blokátory aké a tak, ale však to aj môžem povedať, vieš, povedz ľuďom, aká je moja genetika skrz chémiu a hormóny. Tak veľmi zle proste konvertuješ ten testosterón, že už stačí ti jemne vyššia dávka, už to hneď ide do estrogenu. Proste nemáš toľko voľného testosterónu, lebo nie je to tam proste optimálne. No celé to tvoje spracovanie tých hormónov a afinita tých androgénnych receptorov je na dosť chabej úrovni, čiže musíš jednak toho dávať trochu viacej a musíš tam dávať viacej tých inhibitorov a proste stále dávať pozor, či je všetko OK, sledovať sa. No. Presne tak. Je to proste komplikovanejšie než u priemerného človeka s takouto priemernou genetikou súťažiaceho. Presne tak. O dosť ťažšie, no. Jo. Preto tým pádom aj keď tam dáme látku z NOR19 skupiny, progestín, čiže ktorá ti ako keby dvíha prolaktín, tak to je hotovo, vybavené, no. Tak to je katastrofa, jo, akože je to u mňa no go. Yes. Takže tých veciach tam mám viac, tak veľa z nich naozaj relatívne kvôli tomu, aby sme blokovali to, aby som sa nezabil, takže takže asi tak. No, takže dobre. Ideme ďalej. Myslím si, že toto je posledná otázka. Kámo, ak nechceš, nemusíš odpovedať, ale čo je podľa teba láska? Vzťahy. Tak ideš prvý ty. Čo je podľa teba láska? Láska nie je to, čo si podľa mňa veľa ľudí myslí, že je. Láska je vo vás. S tou láskou si sa už narodil.
tú lásku nejakým spôsobom v živote prejavuješ. Veľa ľudí, ktorí nie sú nejak úplne vedomí a nechápu a nerozmýšľajú nad vecami, tak sa zamotávajú, že nevedia ľúbiť správne, vedia ľúbiť silno, ale trpia skrz žiarlivosť a vedia si ubližovať a brať životy kvôli láske. A láska tu preto nie je, aby si umieral. Vieš. Opíšem ti, jak ja som vnímal lásku. Jo? Kedy ma láska napríklad bolela, vieš, pretože som niečo robil a nič sa nevrátilo späť napríklad do tej osoby. Ale láska je pre mňa to, že vôjdeš do kúpeľne a vyčistíš proste sifón v umývadle proste od všetkých vlasov po svojej žene a nepovieš jej o tom. Alebo že umieš odtok v sprche. A nezbiež ju. Jo. Ale vieš, láska je podľa mňa to, že aj moja posledná skúsenosť, že ak moja partnerka bola v nemocnici a vedel som, že nespí, lebo nemohla, tak som nespal tiež. Pretože aj keď mi povedala dobrú noc, tak som ešte ostal hodinu, 2 hore, ak mi ma potrebovala. A nevedela o tom. Jo? Láska je to, že dávaš a nič naspäť nečakáš. Ale ak sa ti dlho domu od toho človeka nevráti nič, tak je to láska, ale je to aj tvoja hlúposť. Takže to musíš pochopiť aj v živote ďalej, pretože to nie je človek pre teba. Pretože ak ten človek pri tebe nerastie a ty nerastieš pri ňom, tak je niečo zlé. A veľakrát je to tak, že ty môžeš toho človeka prerásť, ideš niekam a on stojí, nemá to v sebe, vieš. Tak to je to. Láska je napríklad to, že príjmeš svoju rodinu taká, aká je a že prídeš domov k svojim rodičom a nech sú, akí sú. Z tých starých vzorcov a z toho všetkého si tým prešiel, prekonal a si z teba úplne nový človek, silný, lepší, žiješ úplne inak. Hoď tvoja rodina žije stále rovnako a veľa vecí ti tam nevyhovuje a možno ubližuje, alebo proste sa necítiš dobre, ale láska je o tom, že ty ich presne príjmeš. Príjmeš ich takí, akí sú a iba tú lásku dáš a nečakáš ho naspäť znovu. A mohli by sme pokračovať. No tak aj tak tam ja asi nemám čo dodať, ty si to povedal. Perfektne, no. Dobre. Tak máme to za sebou. Zvládli sme to. Dobre. Neviem, ako dlho to trvalo, ale myslel som si, že to bude trvať tak 15-20 minút. Bolo to jednu baterku, takže určite to bude asi okolo hoďky. Tak dúfam, že som vás nenudil, ani Mário. Prebrali sme aj vážne veci, prebrali sme aj proste bola aj sranda, takže ak ste to dopozerali alebo dopočúvali až sem, tak sme za to moc vďační a samozrejme, ak sa vám to páčilo, tak môžete zanechať nejakú reakciu, nejaký like, nejaký komentár s tým, že môžete napísať, čo by vás zaujímalo ďalej a hlavne, či vás takáto tvorba videí baví, pretože si myslím, že je veľmi jednoduché tvoriť takýchto častí oveľa viac. Jo. Takže mi napíšte svoj názor a ďalší podcast bude v podstate bikini podcast. Takže tak. Máš niečo k tomu? Za mňa všetko asi. Takže dajte stanový odber. Pokiaľ tam nie je už teraz, tak už je úplne zle, takže hneď to napravte, lebo vám ruky dolámeme a
a napíšte tam tie komentáre nejaké. Takže za mňa asi tak. Yes. Ďakujem, že si ma pozval, že som mohol byť súčasťou. Čaute.